cut. That was good. That was good, guys. All right, that was good. I'm thinking we get a wide angle, and then we're done. Okay? All right. Yeah. Cool. Like how much further? Like A little more. A little more. that? Yeah. Yeah. Backrooms. Obrovský internetový fenomén, ktorý začal už v roku 2019 s týmto obrázkom, ktorý bol vyfotený v roku 2002 v budove bývalého obchodu s nábytkom Rohners Home Furnishings v meste Oshkosh, Wisconsin v USA. Väčší úspech k tomu priniesol Kane Parsons na jeho kanále Kane Pixels, kde tento fenomén premenil na úspešný analogový horor, pričom minulý týždeň má samotný Backrooms od Kanea premiéru v kinách na celom svete. Sám som bol na tom s mojim kamarátom a extrémne sme si to užili. Ak poznáte Kaneovú tvorbu, viete trocha o čom sú fakt Backrooms a nemyslíte si, že to bude ako Roblox hry, tak určite to stojí za pozretie. Ale o tom to video nie je. Dneska si ukážeme, ako sa tam dá dostať 100% real. Do Backrooms existujú 4 spôsoby. Prvý spôsob je cez async, ktorí majú sami bránu do Backrooms. Druhý spôsob je, že sa noclipneš. Tretí spôsob je, že nájdeš null zónu. A štvrtý posledný spôsob je, a to, že si sami vyrobíme KF31, čo je zariadenie na otvorenie brány do Backrooms. Ten najjasnejší spôsob, ako sa dostať do Backrooms, je samozrejme ten prvý, a to cez async. Bohužiaľ je to taký menší problém, že vlastne ako sa tam sakra dostanem. Veľmi jednoducho práve, že tí, ktorí videli film alebo nejaké ukážky z toho filmu, tak je tam jedna časť, kde je Clark, čo je vlastne hlavná postava, ktorý reklamu pre svoj obchod a je tam telefónne číslo. A že vraj to číslo patrí async, čo fakt neviem, prečo by mal mať Clark číslo k async, ako podľa mňa tam nejaké pikle sú, určite tam niečo plánovali, určite ten Clark nie je taký úplne safe, prečo by bol aj ako príšera na konci, no kto vie, nejaké teórie tu určite budú, ale poďme tam teda skúsiť zavolať. No, poďme to teda skúsiť. Tak toto bol dobrý scam. Tak asi do asyncu sa takto nedostaneme. Dobre, že máme ešte druhý spôsob. Tí, ktorí videli Kaneové videa, tak v jednom videu môžeme vidieť šálku a z mojich anonymných zdrojov na tej šálke sú súradenice k async. Takže poďme sa aspoň pozrieť do Google Map, či niečo nájdeme. A dúfame, že áno, lebo ak nie, tak to bude celkom Som celkom idiot, že som si ten diel neuložil, kde sa ukázali tie súranice, takže som sa to musel preklikať cez niektoré videá. Našťastie som to našel celkom rýchlo a je to v epizóde Reunion, kde keď tento pán sa dá preč, no poďme. Sa nám ukáže šálka so súradenicami. A podľa toho, čo som teda ja našiel, a dúfam, že to je pravdivé, lebo ak nie, by to bol celkom dobrý fail. Takže to je táto budova, pričom presnejšie je to proste toto, čo troška vyzerá byť také sci-fi, hej, ako takéto proste budovy, určite sa tam stávajú nejaké backrooms, ale je to v Kalifornii, čo je úplne na druhej strane odo mňa, čo je úplne ešte super, takže je cez async to určite nepôjde. Druhá možnosť je sa noclipnúť, čo rovno môžem asi oškrtnúť, keďže šanca sa noclipnúť do Backrooms je celkom nie že nízka, je tam celkom veľká šanca. Ak si dobre pamätám, tak jeden youtuber, ktorý sa volal Dimon, áno,
Ináč veľký shoutout tomuto typkovi, lebo cez neho som sa lepšie dostal k Backrooms, hej. Fakt, že super spravil recenziu aj zhrnutie Backrooms. Tak on to vypočítal, že každý tretí človek by tam mal spadnúť, ale skúsim si to ešte raz pozrieť, či náhodou netrepem. OK, našiel som informáciu, ešte raz veľký shoutout Dimonovi, a on to prepočítal, že ročne zmizne 500 000 ľudí, čo je šanca 1 ku 680, čo je 0,15%, takže druhú možnosť môžem rovno odškrtnúť, lebo aby som tu skúšal, že sa prepadnem, to by som tu mohol chodiť asi rok v kuse, aby som sa prepadol cez zem alebo cez niečo, hej, takže druhá možnosť asi dosť nepravdepodobná, ale ak sa to niekomu zase podarí, tak potlesk, hej, ste už tam teraz, takže super, hej. Tretí spôsob, ako sa dostať do Backrooms, je cez tzv. Null zóny. Čo sú to tie null zóny? Podľa toho, čo jak som to ja pochopil, tak null zóny sú v podstate také brány, hej, brány hovorím, ako nie sú to čistá brána, jak majú async, ale proste len priechod cez stenu, ako má napríklad aj Clark v tom jeho obchode dole, takže proste cez stenu prejdete a ste v Backrooms. Ďalší problém tu je, tie null zóny vznikajú na základe, že vraj výšky stropu, ale nie je to moc isté, hovorí sa to, môže to vznikať aj akoľkoľvek. Môžem sa pozrieť po celom dome, či tu niečo nenájdem, ale dosť silne pochybujem, takže dajte mi sekundu. 12 seconds later. No, bohužiaľ, v svojom dome nemám žiadne null zóny, takže musíme sa vrhnúť na posledný spôsob, a to je to, že si vytvoríme sami ten KF31. Čo je to ten KF31? Je toto zariadenie, pomocou ktorého otvorili bránu do Backrooms. Ale čo to sakra je a ako to vlastne funguje? Podobne ako extrémna gravitácia čiernej diery dokáže ohýbať časopriestor a deformovať svoje okolie, tak toto zariadenie využíva veľmi podobný princíp, no namiesto gravitácie nasadzuje extrémnu elektromagnetickú silu. Stroj nedokáže vytvoriť portál z ničo len tak kdekoľvek a zameriava sa na tzv. Null zóny, ktoré sme už spomínali, a teoretické slabé miesta alebo trhliny v štruktúre našej reality, kde sú fyzikálne bariéry najtennejšie. Systém do jedného z týchto bodov namierí obrovské množstvo energie a magnetického vlnenia. Týmto spôsobom trhlinu rozšíri, roztrhne tkanivo a reality a vlastne vytvorí sa stabilný prechod medzi tým našim svetom a Backroom svetom. Samozrejme, že to má problém, ako všetky predchodzie spôsoby, všetky majú nejaký proste problém, hej. Je to možné niečo takéto vytvoriť? Áno, ale aj nie je. V podstate vieme, mohli by sme to vytvoriť, a nemáme proste toľko energie, lebo potrebovali by sme toľko energie, ktorá je možno taká veľká, že ani nedosiahneme za 1 000 000 rokov, hej. A aj keby sme mali toľko energie, tak by sme proste otvorili bránu do čiernej diery rovno a nie do kancelárie žltej, čo silne pochybujem. Ja to dokážem a tuto vám ukážem, ako to spravím úplne 100% real. Sledujte. Three days later. Po niekoľkých dňoch pracovania a počítania vám úspešne môžem predstaviť TO08, prvé oficiálne zariadenie do Backrooms. Zobralo mi to veľmi veľa roboty, bol by celkom vtipné, keby to aj nefungovalo. Dosť ďakujem Einsteinovi za jeho úžasnú rovnicu, bez nej by som sa vôbec nepohol, a aj umelým inteligenciám samozrejme. A podľa mňa asi môžeme odštartovať tento projekt, takže zapínam to za 3,
2, 1. Tak skúsim možno ešte raz. Možno do tretice všetko dobré? Akože ani Acingu sa to nepodarilo na prvý pokus. Sa mi zdá, že až na 6. alebo 7. pokus sa im to oficiálne podarilo otvoriť. Tak môžeme ešte raz skúsiť. Ešte raz. The next day. Neviem, koľkokrát som dal tomuto už pokus. Oficiálne to tu skúšam 3 hodiny to spraviť. Furt to tu prepočítavam, pozerám, kontrolujem, zapínam, vypínam a nejde to. Čo asi znamená, že backrooms sú asi fake a že sa do nich fakt nedá dostať, čo je strašne veľká škoda, lebo ja som sa do backrooms veľmi rád pozrel. Ďakujem, že sa dostali na koniec tohto videa. Ak ste si ho užili, tak určite dajte like, čo si zaslúžim za toľkú robotu, čo som tu presedel nad týmto strojom. Dajte aj odber samozrejme, zvonček, napíšte mi do komentárov, či sa z niekto z vás noclipol do backrooms. Bol by fakt cool, keby áno. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čaute.